Vitajte v penzióne Old School Inn v Beluši pri Púchove. Sme moderný penzión so službami 21. storočia. Penzión Old School Inn vyrastol na základoch starej belušskej školy. Stará škola už roky nefunguje, ale náš Old School Inn nadväzuje na jej dobré meno. Naším cieľom je poskytovať nadštandardné služby, aby sa u nás každý cítil príjemne a zároveň trochu výnimočne. Okrem vysokej kvality služieb je našou výhodou poloha v centre Beluše. Ponúkame dlhodobé aj krátkodobé ubytovanie, denné menu v reštaurácii, pohodu a široký výber studených aj teplých nápojov a domácich koláčikov v kaviarni s terasou. Disponujeme dostatočnou kapacitou parkovacích miest. V celom areáli Old School Inn je dobré Wi-Fi pripojenie a samozrejme myslíme aj na najmenších, preto máme dobre vybavený a bezpečný detský kútik. U nás bude perfektná každá vaša oslava, školenie, sviatočná udalosť či svadba. Tak neváhajte, sledujte nás na sociálnych sieťach a navštívte nás. Penzión Old School Inn.